Dneska si spolu pripravíme pečené zemiaky, ako ich pripravujem ja. Kúpil som zemiaky originál na pečenie, sú to také menšie, budem ich piec v šupke. Komu to vadí, môže si ju olúpať. Umyté zemiaky pokrájať a zaliať horúcou vodou. Keď to začne peniť a bublotať 4 minúty a musia ísť von. Buď cez sito alebo nejakou podobnou halaprcňou, ako mám ja. Vymastíme si plech a nakrájané zemiaky si dáme na plech osoliť a okoreniť nejakou zmesou na pečené zemiaky. Následne to rukami alebo vareškou premiešať a celý postup znova zopakovať, znova sol a znova korenie na zemiaky. Takisto znovu premiešať a zľahka posypať hladkou múkou, ako keby si tie zemiaky iba solil a už to nemiešaj. Tá hladká múka totiž vytvorí taký jemný chrumkavý obal, zemiačiky ti ostanú mäkké a pritom chrumkavé z vrchu. Spodný vrchný na hodinku na 170 stupňov a následne potom na 10 minút na 160 stupňov na horúci vzduch. Po vytiahnutí z trúby to bude vyzerať nejako takto. Skvelo sa to hodí ako príloha k mäsu všetkého druhu. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.